Preto Hedviga všetky tieto... Malinová? Hedviga Malinová predsa nie je dokončený prípad. Ale vy ste vystúpili na tlačovke ale ešte pred rozhodnutím súdu. Hedviga Malinová je prípad, ktorý sa naďalej vyšetruje. Počkajme si, ako dopadne. Ale vy ste si nepočkali. Ale ja som nepovedal nič také, že by bola vina alebo niečo podobné. Pán redaktor. Povedali ste, že dokonca to malo slúžiť na pád vlády. Pokiaľ ide o kauzu Hedviga Malinová, nechajme to kontrolným orgánom, nech to dotiahnu do konca. Prečo ste a kontrolné orgány tohto štátu, je to generálna prokuratúra, robia sa tam predsa posudky, ktoré robia znalci. Prečo ste urobili tú tlačovku? Títo znalci budú presne jednoducho odpovedať na otázky, čo sa stalo alebo nestalo. Pokiaľ ide ale prečo ste urobili tú tlačovku? No, tlačová konferencia bola reakciou na prípad, ktorý médiá začali okamžite používať proti vláde Slovenskej republiky a médiá sa pokúšali tento príklad tak vytvoriť alebo urobiť taký obraz o tohto príkladu, že to malo okamžite poškodiť v prvých mesiacoch vládnutia vláde. Vtedy médiá písali práve, že to, čo ste vyhovorili. Takýto istý prípad bol aj prípad napríklad útoku na slovenskú korunu, kde sme mali pochybnosti, či tento útok... Ale tuto ide o konkrétneho človeka. O konkrétne dievča, vám to akože neprekáže, že poviete o konkrétnom dievčati, že je klamárka? Pán redaktor, vy ste to povedali pred rozhodnutím súdu. Ja som sa veľmi presne vyjadril aj ku kauze Hedviga Malinová. Rovnako som sa vyjadril veľakrát o tejto kauze aj počas tejto kauzy. Ale je to v poriadku? Ja som sa vyjadril a stojím si za svojimi slovami. Ale môže predseda vlády hovoriť pred rozhodnutím súdu, že Predseda vlády povedal to, čo mohol povedať v danom okamihu. A ja si za svojimi slovami stojím. Vy ste mohli povedať bez toho, aby to orgány vyšetrili, že ona je klamárka? To je právne v poriadku? Pán redaktor, môžeme ísť touto cestou samozrejme diskusie ďalej, ak si myslíte, že je toto nejaké atraktívne a že ste ma sem dali teraz na nejakú stoličku, na ktorej ja sa mám obhajovať alebo vyviňovať.